Dobrý deň. Aj dnešná streda patrí opäť magazínu pre Petržalčanov. Zdá sa, že petržalské terasy sa konečne dočkajú obnovy. Na základe žiadosti o dotáciu, ktorú je potrebné podať do 31. marca, mesto refinancuje rekonštrukciu terasy najviac vo výške 200 000 eur a 50% nákladov za rekonštrukciu. Štátna ochrana prírody kúpanie na Veľkom Draždiaku otužilcom naďalej neodporúča vzhľadom na opakovaný úhyn labutí. V reportáži sa pozrieme na to, ako Petržalka pomáha pri registrácii na očkovanie seniorom a so zakladateľom petržalského klubu Run for Fun sme sa rozprávali o tom, ako správne behať. V čase pandémie sa opäť objavil bežecký boom. Beh je pre človeka úplne prirodzený pohyb a zvládať by sme ho mali bez problémov. A jeho výhodou je, že naň nepotrebujete takmer nič. O tom, ako správne behať, sme sa rozprávali s jedným zo zakladateľov petržalského klubu Run for Fun a aktuálnym slovenským rekordérom v kategórii nad 45 rokov na 800, 1500, 5000 a 3000 metrov prekážok Ľubomírom Hrčkom. Správna technika behu je rovnako dôležitá ako pre pokročilých bežcov či začiatočníkov. So správnou technikou získate návyky, ktoré vám pohyb uľahčia. S behom sa dá začať aj v zime. Beh by mal slúžiť na to, aby si tam človek oddychol. To znamená, ja poviem na sebe, že keď ja idem dlhé, pomalé behy, tak ja nemyslím vôbec na nič súvisiace s behom, ale na iné veci. Premýšľam si nejaké problémy, keď mám, alebo chcem si premyslieť nejakú vec, na ktorú si musíte v kľude sadnúť a v zásade nič iné nerobiť, nemať nikoho okolo seba, aby vás vyrušoval. Pri tom rekreačnom bežcovi veľmi často sa podľa mňa preceňuje dôležitosť techniky a často sú tí bežci, ktorí aj k nám do klubu prichádzajú, tak sa boja, že behajú veľmi zle a že by sa mali na to sústrediť. Pritom podľa mňa dôležité je to, aby sa naučili chodiť pravidelne behať. A v súvislosti s tou technikou, tak tam treba dbať na to, aby bola taká, aby potenciálne neprišlo k nejakému zraneniu. To znamená, že ideálne, aby sa na vás pozrel niekto, kto má s tým skúsenosť, nejaký trenér a povie, že dobre, síce nebehaš veľmi pekne pre kameru, ale to nie je také dôležité, pretože nemáš nejaké zlé návyky, ktoré môžu spôsobiť, že pri vyššej kilometráži, ktorú nabeháš, tak si spôsobíš nejaký problém. Aby vám behanie prinášalo radosť a vyhli ste sa prípadným zraneniam či iným zdravotným komplikáciám, je treba sa pri tréningu vyvarovať chýb. Pre začiatočníkov platí, že oveľa dôležitejšie ako behať rýchlo je behať pravidelne. Neponáhľajte sa so zrýchľovaním tempa behu a pite dostatok vody. Pokiaľ počas dlhšieho obdobia nemá bežec medzi dvoma intenzívnymi zaťaženiami dostatočný čas na regeneráciu, je tréning samoučelný, vedie k pretrénovaniu, zhoršeniu celkového zdravotného stavu a podstatne zvyšuje riziko zranení. Tak keď hovoríme o rekreačnom bežcovi, ktorý si vybehne dvakrát do týždňa a ide 5 km veľmi pomaly kľus a má z toho veľmi dobrý pocit, tak tá regenerácia tam je prirodzene z toho, že dá si medzi tými tréningami 2-3 dní. Organizmus si oddychne, normálne sa naje, normálne sa vyspí. Ak sa tomu trošku venuje systematickejšie, že už ten organizmus potrebuje nejakú pomoc, tak začal by som tým, že prvorady je dobrý spánok a dostatočne dlhý spánok, ak sa dá. A druhorada je kvalitná strava. Potom samozrejme také tie klasické, čo si každý predstaví pod regeneráciou a to je nejaká masáž, prípadne nejaké valčekovanie. Ak vás začne niečo pobolievať, nejaký sval stehenný, lýtkový, tak sú také regeneračné valce, ktoré doma použijete na zemi, sa trošku prevalcujete a pomasírujete si svaly. Predstavme si teraz človeka, ktorý naozaj dlhé roky nešportoval a teraz by sa rozhodol, že by začal s behom. Čo by ste mu odporúčili, na čo by mal myslieť a či nevadí, že by začal teraz v zime? Pri tom začiatku, ak je to človek, ktorý má povedzme, že na 40, na 50 a v živote sa nehýbal, tak možno je dobre si dať spraviť preventívnu prehliadku a spýtať sa lekára, že či teda nemá nejaké obmedzenia zdravotné, ktoré by musel mať teda na pamäti. A ak je to mladý, zdravý človek, ktorý nemá príliš veľkú nadváhu, tak jednoducho si podľa mňa len treba do toho týždňa, keď mám všelijaké povinnosti, dať 2, 3, 4 krát
pol hodinku, hodinku, ktoré sa budem venovať teda behu alebo teda nejakému športu a nabehnúť na nejaký systém pravidelnosti. To je asi ten najdôležitejší na začiatku. Druhá vec, na ktorú by som upozornil, je nepreháňať to. Taká postupnosť, pravidelnosť prvá vec, postupnosť druhá. A radšej menej na začiatku ako viac a to je asi dôležité. Či zime alebo v lete, niekomu vyhovuje trošku teplejšie počasie, niekomu chladnejšie, podľa mňa sa treba len primerane obliecť. Ak ste nachylní na zápal horných dýchacích ciest, tak ja teda v takomto počasí okolo tej nuly už si dávam takto šatku cez ústa, teda nenosím rúško, v tom nie je dobre behať, ale dám si tú šatku. Tak sa ochraním a primerane sa oblečiem. Ak napríklad idem niekde autom, tak mám na prezlečenie veci, že keď dobehám, tak okamžite sa vyzlečiem, úplne všetko si dám dolu a dám si na telo suché a teplé veci a sadnem si do auta už prezlečený. Myslím si, že je problém behať v zime. Samozrejme, ani nie tak kvôli chladu, ale ak ako dnes na niektorých miestach bola poľadovica, tak ak je poľadovica, tak treba vynechať ten beh, to je jednoducho nebezpečné. Ak bežíte v zime o 4. 5. niekedy už je tma, tak buď treba ísť po osvetlených cestách, alebo mať nejaké reflexné prvky a osvetlenie, aby ste jednak sa nedostali do nebezpečenstva, aby ste ani nikomu nespôsobili nejakú dopravnú nehodu. Ďalším typom podľa Lubomíra Hrčku je správne dýchanie. Dýchanie má byť bránicové, čo najhlbšie, ale bez násilného zadržiavania dychu. Nedostatočná rozcvička alebo jej úplné vynechanie nielen zhorší predpoklad na bezproblémové absolvovanie tréningu, ale môže byť príčinou akútnych zranení. Posilňovanie svalstva trupu a stretching vás síce priamo neurobia rýchlejším bežcom, ale určite prispejú k tomu, aby váš bežecký tréning bol efektívnejší a zmenšilo sa riziko zranení. Pre televíziu Bratislava, Dominika Macková. Pri prechádzkach petržalskými terasami mnohým napadne, že opravím, dlažby, zábradlie, nový náter a revitalizácia by im veľmi pomohla a zároveň zlepšila samotný dojem z tej prechádzky a zamedzila bezpečnostným rizikám. Na základe žiadosti o dotáciu, ktorú je potrebné podať v termíne do 31. marca, mesto refinancuje rekonštrukciu terasy najviac vo výške 200 000 eur a 50% nákladov za rekonštrukciu. Zároveň je možné o dotáciu žiadať aj pri menších projektoch. Projektová dokumentácia, vypracovanie statického posudku, obnova verejnoprospešných prvkov, pochôdznych terás, oprava múrikov, zábradlísk či schodísk. Do dotačnej schémy nespadajú terasy bez vlastníka a terasy vo vlastníctve mesta alebo mestskej časti. Vzhľadom na tuhé nočné mrazy a tvorbu poľadovice sa pracovníci referátu správy verejných priestranstiev intenzívnejšie starajú o schodnosť miestnych ciest a chodníkov počas dňa aj noci. Pracovníci zabezpečujú posyp ekologickou soľou, tzv. Solmagom, ktorá je účinnejšia na zľadovatených povrchoch a zároveň šetrnejšia pre životné prostredie. Táto soľ je okrem toho vhodnejšia aj pre psíkov, ktorým bežná posypová soľ alebo piesok môžu spôsobiť rany na labkách. Podnety týkajúce sa zimnej údržby môžete nahlasovať na nepretržitej telefonickej linke 0947 487 487. Petržalka ponúka asistenciu obyvateľom Petržalky nad 75 rokov pri registrácii na očkovanie proti ochoreniu COVID-19. Zisťovali sme, aký je postup pri registrácii. Aktuálne je spustená tretia fáza očkovania. Požiadať o očkovanie môžu všetci, ktorí patria do aktuálne otvorenej fázy a taktiež tí, ktorí patria do predchádzajúcich fáz očkovania. Petržalka myslela aj na osamelých seniorov nad 75 rokov, ktorým ponúka asistenciu pri registrácii na očkovanie. Mestská časť ponúka pomoc a asistenciu seniorom, ktorí majú záujem o očkovanie proti ochoreniu COVID-19. Avšak chcem upozorniť, že sa to týka iba seniorov, ktorí žijú v Petržalke, sú osamelí, čiže žijú sami v domácnosti alebo nemajú osobu, ktorá by im pomohla s registráciou na očkovanie a majú nad 75 rokov. Kto im pomáha pri tejto registrácii?
Pri registrácii im pomáhajú sociálni pracovníci a všetci záujemcovia môžu kontaktovať oddelenie sociálnych vecí mestskej časti na telefónnom čísle 0947 487 555. Následne si sociálny pracovník vyžiada od seniora osobné údaje typu meno, priezvisko, rodné číslo a tú osobu si musí samozrejme preveriť v registri obyvateľov a keď je všetko v poriadku, tak ho prihlási. Ako je to s ochranou osobných údajov? Chcem ubezpečiť všetkých seniorov, že sa nemusia báť zneužitia ich osobných údajov, pretože hneď po zaregistrovaní a prihlásení seniora do toho poradovníka tieto údaje sú okamžite zlikvidované. Odkedy dokedy môžu telefonicky kontaktovať týchto pracovníkov? Nie je to nejako ohraničené časovo, čiže pokiaľ bude to očkovanie stále v kurze, tak môžu kontaktovať naše oddelenie sociálnych vecí. Koľko ľudí sa vám už takto prihlásilo? Doteraz sa nám prihlásilo 7 seniorov. Okrem toho, že sme túto informáciu zverejnili na našej webovej stránke a sociálnych sieťach, tak títo seniori sa môžu o tejto možnosti asistencie dozvedieť aj prostredníctvom tlačených letákov, ktoré distribujú naši zamestnanci, ktorí rozvážajú obedy seniorom. Takže, lebo je nám jasné, že takíto seniori zrovna nemajú prístup na internet, tak preto sme rozmýšľali aj nad takýmto spôsobom. Tak na záver by som chcela vyzvať buď seniorov, alebo teda osoby, ktoré vedia, že takíto seniori sú v ich okolí, aby kontaktovali naše oddelenie sociálnych vecí. Denne, možno nás kontaktovať denne v pracovných dňoch od 8. do 16. hodiny. Na tom telefónnom čísle, ktoré som už spomenula, 0947 487 555. Pre televíziu Bratislava, Dominika Macková. Všetky aktuálne informácie o Petržalke nájdete na petržalskom webe alebo facebookovej stránke. Vidíme sa opäť o týždeň. Dovtedy dovidenia.